Damn, čaute, tu je Guga, vítajte pri ďalšom rannom vlogu. Zase sme v byte, pretože v posledných 2 dňoch sa zdržiavam iba doma a v okolí domova. Maximálne venčenie psov. Dám si taký no-liferský víkend, keďže som po chorobe a stále zniem jak trúbka. Tak nikam moc nechodím, ale vyhovovalo mi to. Včera som mal totálne deň, že som bol väčšinu dňa v garáži a robil som videjka, tak som si aspoň predrobil kopu práce. Sice som nevidel žiadneho živého človeka okrem môjho otca, ale čo už, zabavil som sa maximálne. Počúvajte, dneska som mal fakt zaujímavú noc, dobre sa mi spalo, ale hrozne ma bolo okolo, no to je jedno. Ale mal som perfektné sny, žiadne deti nečakajú pred domom, to je úplne úžasné. Mal som úplne zaujímavé sny, jeden z toho bol, že som sa zasnúbil. Akože bola to pekná baba, ale v živote som ju predtým nevidel. A zasnúbil som sa s ňou, ale svadbu som nechcel proste. Ale vďaka tým zásnubám som dostal... Gogo je zlatokopka. Vďaka tým zásnubám som dostal nejaký barák v časti Bratislavy, Rača. Tí, čo sú v Bratislave, tak ju poznajú. A to boli nejaké nové radové zástavby, či čo. Proste tam bol iba jeden dom, to bol ten náš. A boli tam také asfaltové cesty všade v okolí. A úplne som sa z toho tešil, že som dostal ten dom a vďaka iba tým asfaltovým cestám a tomu, že budem mať viacej času na nahrávania a voľnosť, keďže budem bývať sám a ne s rodičmi. Hrozne som sa tým asfaltovým cestám tešil, lebo mám kolobežku, tú motorovú, a úplne som si predstavoval, že jo, tu chcem bývať, úplne na tom budem jazdiť. V pohode, že som sa zasnúbil, ešte som sa nevydal, teda neoženil, tak sa hovorí v mužskom rode. Tak to bol taký dobrý sen, z toho som mal celkom ráno depresiu, lebo som rozmýšľal, že s kým som sa to vôbec zasnúbil. A druhý sen bol, že som bol v nejakom... Fakt, mne sa normálne nesnívajú sny, ja spím tvrdo, vždycky iba zaspím a zobudím sa. A dneska to bola zaujímavá noc, taká halucinogéna. Asi to bolo kvôli tomu, že som sa bol v noci prejsť, iba pre džus, lebo som mal hrozný smet. V noci som vypil celú krabicu džusu, chápete to? What the fuck? Úplne ma chytal smet. Som sa išiel prejsť cez byt a zobudil som otca, on iba, čo tu robíš? Ne, že idem si iba pre džus, okej, good night. A som sa vrátil späť a ďalší sen som mal a to bolo to, že som bol v nejakom tábore. Počkaj, mám tu niečo na displeji, sorry. A v nejakom tábore, ktorý bol v Bratislave, čiže My City, a bol to niekde na kraji. A vyzeralo to tak trošku jak cigánska dedina, lebo to bolo, všade bolo nejak vyselo železo, proste bolo to také niečo medzi Miletičkou, čiže to je taký trh u nás, a kde predávajú Aziati a akože také plastové veci a sliepky a neviem čo a medzi cigánskou osadou. Nechcem byť rasista, ale vyzeralo to tak proste, jak to my tu máme. A neviem prečo tam všetci fúkali z bublifúkov. Ale také obrovské bubly, nie tieto maličké, ale v ľudskej veľkosti. Ja viac už si nepamätám, určite to znie jak blbosť, keď vám to rozprávam, ale to nevadí. Včera som natočil koľko videí? 4 videá myslím, že som včera natočil, z čoho som finálne dokončil 2 a jedno z toho je online, čiže Lucius. Ako sa vám páči Lucius? Dajte mi vedieť. Vidíte, zase to je rozmazané, čo ste. Dobre, už to je ostré. A dajte mi vedieť, ako sa vám páči Lucius a či chcete ďalšie série. Potom som ešte natočil Alana Vejka dneska vydám. Uvidíme, jak to zostriam, ale bol som v dobrej nálade a ten začiatok bol zase taký, že nemal by som tam byť až takej dobrej nálade, aby som nepokazil príbeh, tak dúfam, že som to podal dobre. A ešte som natočil remake toho bonusu za 400 000. Včera bol taký produktívny deň. Ešte to musím zostriať do nejakého takého finálneho výrobku, aby to dávalo zmysel. Nebuďte sklamaní, nehovorím, že to bude dobré, iba hovorím, že to bude od veci. To vám môžem zaručiť, že to bude proste od veci. OK, to je asi tak všetko. Dobre, teraz idem do sprchy, tam s vami nejdem vlogovať. A potom idem natáčať ešte, prechádzam sa hore dole po byte, ja som psycho, to nevadí. Potom idem ešte natáčať Hexit s Gamerom. A chceme to zase rozbehnúť poriadne, takže na mojom channeli teraz bude toľko videí, že dúfam, že to budete stíhať pozerať, ale budem to robiť intenzívne a teším sa na to. Budem síce trošku flakať ten reálny život, ale fuck that! Reálny život. Uvidíme, jak to budem stíhať so školou. Dobre! No aspoň teraz mám takú predstavu o tom, lebo som bol chorý a bol som celý čas doma, tak sa mi zdá, že mám viacej času, ale keď budem chodiť do školy, tak sa vrátim vždycky o nejakej 5. A potom uvidíme, ako budem stíhať. Dobre, pohode, majte sa, prajem vám pekný deň, to bola taká rána rýchla informačka, dúfam, že som vás nenudil, ak vám tento ráno vlog zapšil náladu, alebo ne, tak sa tvárte prosím vás, jak táto soška. Wow! Wow!
Dobre. Majte sa, prajem pekný deň. Poďme sa na budúce. Čaute. Baby's got a penis.